Ale volám sa Filip Bojsovič, som študentom tu na Strednej priemyselnej škole v Dunici nad Váhom. Momentálne pracujem na záverečnom projekte, v ktorom sa vám budem snažiť ukázať, čo som sa za 4 roky môjho štúdia tu naučil. Takže poďme na to. Cieľom prvého ročníka je, aby študenti získali potrebné znalosti z oblasti strojárstva, fyziky, matematiky a informatiky. Ročník je zameraný najmä na schopnosti rozvíjania priestorového vnímania, prácu s odbornou literatúrou, získavania základných poznatkov o technickom kreslení s príslušnými normami a aj schopnosť pracovať s aplikáciami ako Microsoft Word, Excel, PowerPoint a iné. Študenti taktiež získavajú skúsenosti na hodinách praxe, kde prvýkrát nastáva konfrontácia medzi teóriou a praxou. Ako žiaci druhého ročníka sme začali nadobúdať vedomosti najmä z oblasti grafických systémov, ktoré sú nosným predmetom odboru. Pod grafické systémy v druhom ročníku spadá najmä AutoCAD, ktorý patrí stále k najviac využívaným programom aj v praxi. Na strojárskej technológii a mechanike sme sa oboznámili s vlastnosťami rôznych materiálov. Pedagógovia nás zasvetili do tajov diagramu železo-uhlíka, ktorý sa pre nás stal základom všetkého. Počas 3. ročníka sme sa učili vytvárať hlavne 3D modely jednotlivých súčiastok, ktoré sme dovtedy robili ako 2D výkresy. Preferované sú najmä programy ako SolidAge a ProEngineer. Taktiež sme začali postupne vytvárať aj programy pre CNC stroje pomocou softverov S2000 Demo a F2000 Demo. Na hodinách kontroly a merania sme sa naučili pracovať s rôznymi zariadeniami, ktoré sa bežne vyskytujú v praxi a sú potrebnou súčasťou pre výrobu. Už ako tretiak som si začal uvedomovať, že moje vedomosti a zručnosti sú na takej úrovni, hlavne čo sa týka grafických systémov a programovania, že by som sa vedel uplatniť aj v širokej praxi. Posledná 4. trieda je pre nás ročníkom, kedy sa všetci pomaly chystáme na úspešné ukončenie nášho štúdia na škole. Tomu ale predchádzajú rôzne projekty, ako napríklad stredoškolská odborná činnosť, ktorá je vlastne našou praktickou maturitnou skúškou. Žiaci sa zúčastňujú rôznych súťaží, ako napríklad strojárske olympiády, ktorú organizuje Strojárska technická univerzita v Bratislave, alebo aj súťaž Zenit. Okrem toho však naďalej pokračuje vzdelávací program. Venujeme sa hlavne práci s 3D meriavacím systémom, ktorý naša škola získala ako vôbec prvá stredná škola na Slovensku. Všetky moje nadobudnuté vedomosti, ktoré som sa vám tu snažil ukázať, som aplikoval na jednu súčiastku, ktorú som spomenul samou začiatku. Hriadel, ktorý som sa v prvom ročníku naučil rysovať a normovať pomocou odbornej literatúry, ktorý v druhom ročníku som sa naučil digitálne nakresliť pomocou CAD systémov, neskôr v 3. ročníku, kedy som sa ho naučil zobraziť v 3D priestore pomocou rôznych softverov, takisto vyrobiť program pre CNC stroje a na kontrole a meraniach si overiť jeho rozmery a vlastnosti a nakoniec v 4. ročníku, kedy som sa naučil k nemu vytvoriť program pre 3D odmeriavací systém a následne vytvoriť protokol meraní.